Ahojte, vítam vás pri ďalšom dieli o vnútornej slobode. Ak chcete zmeniť to, kde sa práve dnes nachádzate vo svojom živote, tak je potrebné pochopiť tú cestu, ten spôsob, akým ste sa do toho stavu alebo do toho životného bodu prepracovali, dostali. Prečo o tom hovorím? Je to Najväčší problém, s ktorým sa stretávam, keď to riešim s mojimi klientami, rovnako to bol aj najväčší problém svojho času pre mňa, kedy som riešil určitý problém, ktorý som mal v živote, na tej istej vodnemostnej úrovni, na ktorej ten problém vznikol. O tom už hovoril nejaký pán Einstein a ja si myslím, že bol dostatočne múdry na to, aby som sa takýmto človekom mohol inšpirovať a myslím si, že by ste to určite mohli skúsiť aj vy. Pretože tento pán povedal, že ak vzniká problém, tak ho nedokážeme na tej úrovni vedomostnej vyriešiť a musíme sa na vedomostnej úrovni alebo na, tom, na tej úrovni toho poznania dostať o krok, o level vyššie aby sme ten problém daný vedeli vyriešiť. Mne to dáva celkom logiku, pretože keď som, keď som trpel napríklad úzkosťami a riešil som e, rôzne otázky ohľadom môjho stavu zdravotného a duševného, tak som vždy nadabil na ten problém, že som nepoznal odpovede na otázky, ktoré som si kládol. Či už to bolo, aký spúšťač je toho, lmu, aký, akým spôsobom som sa vlastne prepracoval ja do tohoto stavu, kto za to môže, či za to môže výchova, či za to môžu učitelia, či za to môže henten, onen a neviem kto ešte všetko možné. A nedostával som patričné odpovede. Občas sa mi podarilo na niečo kápnuť z hľadiska dôsledkov. Ano, či už to bolo to poznanie, že mám málo pohybu, mám málo fyzickej aktivity, mám, mám málo e, aktivity, ktorá by mi pomohla napríklad ten stres strebať, ktorým som ja žil a ktorým som trpel. No, fungovalo to, ale iba na určitú časť môjho životného spektra a iba na určitý čas. Pretože vždy sa mi to vrátilo ako bumerang naspäť. Ono totiž to, pokiaľ my nevyriešime problém, tak ten problém sa nám vracia do našeho života znova a znova a znova, až pokiaľ ho nepochopíme a nevyriešime. Ale na dobro vyriešime. Čiže nepoznáme tú príčinu a nesnažíme sa zmeniť tú príčinu. A toto je ten najväčší kameň úrazu, že my keď si kladieme otázky, nedostávame na ne odpovede, často sa dostávame do takého, by som povedal, apatického stavu a do takej frustrácie, že všetko je na hovno a nič sa s tým nedá robiť, nikdy to nezmením, nikdy to nevyrieším, nikdy nezodpoviem všetky otázky. Áno, a to je práve ten problém, že my sa v tom probléme, v tom hovne, Špárame neustále dokola dokola a my zistujeme akurát jediné. Že to hovno akurát viacej smrdí. A keď prídeme na to vyššie poznanie, tak zrazu zistíme, že nám stačí akurát vedieť, že to je hovno a že ho potrebujeme zo svojho života odpratať. A viem, hovorí sa to veľmi jednoducho, ale ono to v podstate naozaj veľmi jednoduché je. Pozrite na to, aby ste dokázali nejaký svoj problém, či už komunikačný alebo v rámci toho sebarozvoja alebo v rámci duševnej pohody a duševného zdravia vyriešiť, tak potrebujete si rozšíriť svoje vedomosti. No a ako si rozšírite svoje vedomosti? No tak samozrejme máte máte dispozícii knihy, máte dispozícii rôznych ľudí, ktorí sa tomu venujú, ale hlavne je dobré si uvedomiť, že každý problém z tejto, z tejto lokality alebo z tejto množiny, ktorú som uviedol, už pred vami niekto riešil. Hej? Čiže už existuje človek, ktorý riešil obdobný problém, aký máte vy, alebo rovnaký problém, aký máte vy, a vyriešil ho. Hej? Neexistuje problém, samozrejme, nebudeme sa baviť o nejakej vede, medicíne a, a fyzike a, a podobných záležitostiach chémii. ale naozaj v rámci toho seba rozvoja alebo toho duševného zdravia neexistuje človek, ktorý by už neriešil ten problém, ktorý máte dnes vy. A preto je dobré trošku premôcť svoj strach, premôcť svoje obavy a napríklad niekoho poprosiť o pomoc aby vám s tým daným problémom pomohol. Samozrejme to čo do toho musíte vložiť je vaše úsilie a vaša snaha je samozrejme bez debaty samo to len tak nejde ale na druhú stranu naozaj sú ľudia ktorí dokázali vyriešiť rôzne problémy životné dokázali sa vysporiadať aj s veľmi ťažkými situáciami a v rámci tej pomoci Určite sa dá nájsť dnes čokoľvek. Je toho plný internet, plné knižnice. Skutočne treba len začať hľadať. No a keď sme už pri tom, že človek rieši nejaký problém a kladie si tie otázky, tak je samozrejme potrebné nájsť na to tie správne odpovede, ktoré treba aplikovať do života. A to je tiež občas problém, že nedokážeme... Informácie, ktoré získame napríklad na internete alebo v knihe, ani aplikovať do svojho života. Hej? Pretože tá naša úroveň toho poznania nie je ešte dostatočná na to, aby sme aj dostatočne vedeli pochopiť tie informácie, ku ktorým sa dostávame. A to mi znova prichádza na um tá myšlienka, že je skutočne dobré sa obrátiť na niekoho kto už ten problém riešil predo mnou. A keď človek naozaj príde k tomu vyššiemu poznaniu, k tomu vyššiemu vedomiu, tak zrazu si dáva súvisu veci, ktoré si predtým nedával. Ďaleko viacej sa začína orientovať sám na seba. Ďaleko viacej prestáva... Podliehať okolnostiam, ktorým podliehal v minulosti, ale hlavne dokáže rozlišovať, že sú samozrejme okolnosti, ktorým podliehať bude vždy a sú okolnosti, na ktoré je niekedy lepšie sa vysrať. Samozrejme, pokiaľ je človek napríklad v práci, a príde vám správa, že vášmu synovi alebo vašej cerke sa niečo v škole stalo napríklad, hej, pokiaľ ste rodičia, tak to isté poznáte, tak určite nebudete sedieť v práci ďalej na pekáči a nepoviete si, dobre, fajn, tieto okolnosti sa ma netýkajú a kašlem na to a ja zostávam v práci. Ale samozrejme sú to priority, na ktorých vám záleží. Zoberiete sa, pobalíte sa a frčíte čo najrychlejšie za vašim synom a dcerou. To je samozrejme bez debaty. No na druhú stranu, pokiaľ tá okolnosť vás tlačí do stavu, že vy ste vystresovaní, že vám to fyzicky ani duševne neprospieva, tak buď dokážete vy z vašej strany tú situáciu zvrátiť a začnete ju vnímať iným spôsobom, alebo sa na to vykašlete a pôjdete odumdál. Tým nehovorím, že máte od problémov utekať, ale sú veci, ktoré v osobnom živote jednoducho nevyriešime a sú okolnosti, na ktoré my ako ľudia nemáme jednoducho absolútne žiadny dosah, aj keby sme chceli, neviem ako. Majte sa krásne, ja sa budem tešiť niekedy opäť na budúce pri ďalšej vnútornej slobode.